Kupujete si rozprávkovú vilu, no namiesto toho dostanete starý deravý dom. Aj toto sa vám môže stať v prípade, že kupujete dom či dokonca celú budovu. Aj domy majú svoje občianske preukazy. Lepšie povedané, energetické certifikáty. Podľa nich zistíte, v akom je stave. Mnoho ľudí ale vôbec netuší, že ich môže od predávajúceho žiadať. Pani Osacka z Hrušovian hľadala vysnívaný dom 4 roky. Keď ho konečne kúpila, zistila, že sa poriadne sekla. Keď si vezmem, že 3/4 milióna dám za dom, ktorý je mokrý a vlastne bez elektriky, elektrika tu bola svetelná a bez vody, tak že to je trošku veľa. Nahnevaná pani tak musela ďalšie peniaze vraziť do prestavby domu, ktorý si práve kúpila. Ja som musela nakúpiť znovu tehlu a všetko sa to muselo vypodkladať, aby sa vôbec, vidíte, celé to sadlo, pretože to je celkom iné. Sama vraví, že si energetický certifikát od predávajúceho nepýtala, napriek tomu, že na to podľa zákona mala nárok. Podľa odborníka by na nich ľudia mali pri kúpe nehnuteľnosti trvať. Ľahšie sa tak dozvedia, v akom je dom stave a koľko z neho uniká energie. Laik vôbec nevie posúdiť, že či je ten systém vyregulovaný alebo nie je. Aké sú teplné straty zo systému vykurovania, aké sú teplné straty cez okná, cez podlahu, strechu, obvodovú stenu. Certifikáty už teraz musíte mať pri kolaudácii budovy. Podľa viacerých odborníkov by pomohlo, ak by ho vyžadovali aj katastre. Zvýšila by sa tak byrokracia, no ľudia by presne vedeli, v akom stave dom kupujú. Zuzana Šipošová, Michal Čierny, televízia Markíza.